2 roky pracujem na tajnej operácii proti mafiánovi, ktorý zabil môjho muža. Zaplatí za to, čo urobil. Potrebujem vedieť, čo má ten prekliatý Poliš spoločné s Analiou. Rozumieš? Poznám ženu, s ktorou ma Daniel podvádza. Sesternica Sara. Neznesiem, keď chodíš za Marianou. Isabel, moje manželstvo sa skončilo, je koniec. Najradšej by som bola mŕtva, nevydržím to, viem, že zomriem. Najradšej by som svoju prekliatú sesternicu zabil. No tak, Sara. Nevravím to len tak, myslím to vážne. A čo, ak to bol iba románik, nič viac? Nakoniec ťa aj tak zničím, sesternička. Myslíš si, že ma môžeš oklamať? Nikomu sa nepodarí zradiť Rickyho Montanu. Daniel, o všetkom už viem. O čom to vravíš? O tebe a o Sáre, viem to. Musíš pre mňa niečo urobiť. Ide o ženu. Volá sa Mariana Montielová. Zabiješ ju. Ak jestvuje spravodlivosť, prisahám vám, že zaplatíte za to, čo ste mi urobili. No tak štartuj. Štartuj, poďme, sledujú nás čudní ľudia. Chceš, aby nás dostali? No tak dupni na to, poďme, ideš. Už mi na ničom nezáleží, choďte všetci do čerta! Auto, ktoré šoferovala vaša manželka, zišlo z cesty. Začalo horieť a vybuchlo. Roberto! Pozri! Niekto tam je! Prečo? Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame našim vinníkom. Nuž, ako sa zdá, naša pacientka má nakoniec aj meno. Analia. Deje sa niečo? Tak si ma premeriavate. Zdalo sa mi, že... To je jedno. Vaša voda. Je veľmi teplo, musíte piť. Ďakujem. Oh. Prepáčte, To nič. som nemožná. Ani ja nemám svoj deň. Nevideli sme sa už. Nezdá sa mi. Ale nemôžem to ani celkom vylúčiť. No, viete, som členom klubu, takže možno sme sa videli práve tu. Nie, nechodím sem, som tu prvý raz. A prosím, ospravedlňte ma, chcem sa ísť opaľovať. Áno, nech sa páči. Ďakujem. Tešilo ma. A volám sa Daniel. Teší ma, som Anna. No dobre, tak sa pozrime, čo ešte vyviedla moja dcéra. Kde som to čítal?
Roberto, Áno? nevidel si Anu? Čo? Anu, nevidel si ju odchádzať, nie je doma. Nie je vo svojej izbe? Alebo v záhrade, možno si číta poéziu. Nie je tam. Poznám svoj dom veľmi dobre a ak ti vravím, že tu nie je, tak tu nie je. Rozumieš? Nedovolil som jej odísť. Prepáč, Roberto. Nemal som na teba vyletieť. Netrápte sa, doktor. Nič sa nestalo. Pohľadám ju, isto je niekde blízko. Ešte jedna maličkosť. Na stole boli kartičky do klubu a teraz tam nie sú. Pozriem sa, či tu má motorku. Myslíte si, že mohla ísť na pláž? Som o tom presvedčený. 1000-krát som jej povedal, aby tam nechodila, že je v ohrození života, ale nie. A i keď to vie, nerešpektuje to. Naštartuj auto, ideme za ňou. Áno, doktor. Nenahnevajte sa, senior doktor, ale Analia sa vám príliš dostala pod kožu. Anna, Roberto, zapamätaj si to. Nie Analia, ale Anna. Prepačte, doktor, budem na to myslieť. Robím si o vás starosti. Myslím, že ste sa na Anu až príliš upli. Nemali by ste zabúdať, kým v skutočnosti je. Hľadajú polícia. Je podozrivá, je členkou bandy a... To sa týka tej druhej ženy, nie Anny. Anna sa narodila v našom dome, v našom laboratóriu. Ty a ja sme boli pri tom. Je to nová žena. Bez pamäte im minulosti. A bez akéhokoľvek poškvrnenia. Nie je to iná žena, doktor. Anna síce stratila pamäť, ale ľudia, ktorým tak veľmi ublížila, nie. Preto na ňu dávame pozor. Poďme do klubu, Roberto. Som si istý, že je tam. Dobrý deň. Nechcete si niečo objednať? Môžem vám odporučiť naše výborné zákusky. Ste veľmi milí, ďakujem, ale naozaj dám si iba vodu. Veľa vody. Isté. A prepáčte, ale máte úžasnú pleť. Zrejme práve preto, že pijete veľa vody. Ďakujem. Je to od vás veľmi milé. S dovolením? Prosím. Daniel, Sara, nevedel som, že si tu. na pondelnejšiu schôdzu musím priniesť správu o hospodárení za celý polrok. Takže som trochu zneužila situáciu a spojila príjemné s užitočným. Nevrátil si sa kvôli spoločnosti, však nepočuli sme o tebe večnosť. Áno, všetkým som sa dosť odcudzil. Viem. Všetkým? Aj všetkému. Dáme si spolu drink, dobre?